auta bolo celé obrovské. Stalo síce 15 dolárov, ale u nás bežný obed bez menučka, keď si dáte nejaké reštike, sú nejakých 10-15 pri hlave. Už som zjedol asi polovicu, už nevládzem. Je tam vajce, je tam veľa mesa, neviem čo tam je pomiešané, nejaký kapusta, zelenina, je to super. Na obedy s myšmi to príde fakt úplne v pohode cena. Nový Ficov podľa. Čo by to bolo za pláž, keby tam aj Jamajka nemala svoje zástupenie? Venice Beach a blízko tuto za mňou je veľmi známe fitko Muscle Beach, to kde Schwarzenegger vystupoval ešte za mladá, sú nejaké videá na YouTube. Tuto tá malá vec, to je ono, plávanie, surf, toto neviem čo je, basketbal, skateboard, fitko, crossfit, tenis, môžete si len vyberať čokoľvek, čo chcete. Dokonca aj náčelníci tuto prišli z Afriky či odkiaľ. Thank you.
Ameriky a uvidíme, kto je ako Sanko a Susanne. Legendárne Women Showers. Po 6 hodín mi letí lietadlo a vôbec sa mi odtiaľ to nechce, to sa priznám. To je jeden z mojich snov, má takéto auto a chodí surfovať kam budem chceť so svojou partiou. Snad sa mi to raz podarí. Alebo potom je tu druhá možnosť, takéto trochu menšie. Ale preferujem toto tu. Nie toto tu, čo tu zastalo, to za ním. Bez. Keď si musím predstaviť, že o 5 hodín budem sedieť v lietadle na ceste domov a opustiť tento raj. Thank you.
Takže situácia je takáto, som na letisku, mám kúpenú letenku asi za zhruba 500 dolárov. Bohužiaľ som na nejak to nepochopil a nekúpil som si aj batožinu. Čiže pýtajú 80 dolárov. To samozrejme, aj keď nechcem to platiť, ale no musím, chcem zaplatiť 80 dolárov. No oni chcú iba kreditku alebo debitku. Ja tu mám hotovosť a ja nemám kreditku ani debitku. Poposielali ma to po celom letisku, už som to tu obehal asi za poslednú pol hodinu všetky obchody. Existujú také prepaid karty, v Las Vegas to mali, tam som si to vlastne tak kúpil aj letenku, hej. Že som dal do automatu, ja neviem, 600 dolárov. Ono mi to vytlačilo Visa kartu z automatu a tam bolo 595 dolárov vlastne hotovosť, ktorú som mohol používať potom cez tú Visa kartu alebo Mastercard. To 5 dolárov si zobral ako nejaký taký poplatok na tú kartu, hej. Tuto ma poposielali všade po letisku. Los Angeleské letisko je asi, neviem, koľkokrát väčšie ako Las Vegaské. Napriek tomu tu nemajú tú prepaid kartu, takže idem teraz s tými svojimi majstrami sveta a som zvedavý, čo mi povedia. Tipujem, že aby som tu nehal kufor. Hello, they have no prepaid cards in all airports. Takže som úplne mega nasraný. Nakoniec som mi povedal, že nedá sa to kúpiť tá karta. Tak týpek, čo tam odbavujete lagiča, povedal, že on to kúpi na seba. Že za svoju kartu. Že keď mu dám cash, že on to kúpi na seba. To sa aj stalo, ale ešte predtým ako ja som chcel kúpiť tu ten luggage, že 80 dolárov poplatok za to, že si môžem zobrať kufor do lietadla, som sa pýtal tej ženskej, že či to bude iba do Reykjaviku alebo Final Destination, čo bola Bratislava. Čiže 3 lety. Ono, že Final Destination. Teraz tento typek to zaplatil to svojou kartou a pýtal som sa ho, že či proste musím vyberať po každú tú batožinu z lietadla alebo si ju vyzdvihnem až v Bratislave. Ako sa tomu stalo, keď som išiel vlastne sem do Los Angeles. Som si ju vyzdvihol až tu v Los Angeles a to som prestupoval taktiež. No a on povedal, že nie, že to mám mať do Reykjaviku. Toto je VAV Air, s ktorou idem do Reykjaviku. Že on to nevie zabezpečiť, neviem čo. No a potom idem vizerom do Varšavy a z Varšavy do Bratislavy. A ja viem veľmi dobre, aké má táto nízko nákladovka vizer poplatky za batožiny. Čiže poprvé neviem, či zase mi tam zoberú hotovosť. A po druhé určite zase budú chcieť pýtať minimálne 50 dolárov za každý jeden let za batožinu. Čiže jedna pondená batožina má vyjde 200 dolárov. Uvidíme, no, snad ne. Až toto sú moje posledné chvíle velej. Spálený som, možno je to vidieť. Idem akurát na Island do Reykjaviku, kde bude miesto 30 plus stupňov, iba nejakých 12-14. Chcem sa tam rýchlo popozerať, budem tam mať pár hodín, tak snad to stihnem. Idem teraz hľadať svoj gate, aby som nezmeškal lietadlo. Pozrite sa, dva typy ľudí v rovnakom lietadle. Napravo v krátkom. A táto tu stážka už vedo, čo ide. Bunda, čapica. Krátke gate.